Koncentrácia na čerpacích staniciach je vždy vtedy, keď ide nejaký zájazd k moru a potom sa tak hromadne vystúpi, čaká sa a potom sa znovu nastúpi, tak nie sme zájazd, ale možno aj k moru sa pôjde vďaka elektromobilom v budúcnosti a bude aj tá sieť rýchlo nabíjacích staníc hustejšia a praktickejšia, efektívnejšia ešte viac, ale tie lastovičky teda prilietajú už teraz a ten základ je daný. Aj o ňom sa budeme rozprávať s dnešnými hostiami, prezentátormi, ktorými sú námestnička primátora hlavného mesta Bratislavy pani Petra Naďová-Džerengová, ktorú takisto vítam. Dobrý deň, pekné predpoludne. Je tu predseda predstavenstva ZSE pán Konrad Kreutzer. Vítajte. Člen predstavenstva spoločnosti Slovnaft pán Gabriel Sabo sa ospravedlnil, ale ak náhodou je prítomný, tak ho samozrejme takisto vítame, nie je to, ale samozrejme je tu pani Sorina Balta, tu riaditeľka malo obchodu Slovnaftu, vítajte. Wolfgang Pell, riaditeľ pre vývoj spoločnosti Verbund, dobrý deň. Toho dnes takisto čaká veľmi zaujímavý akt, pretože budeme káblovať, budeme zapájať, budeme sa hýbať, bude to mobilita doslova. Robert Kettmann, projektový manažer WePrate Rakúsko, dobrý deň. Peter Šelce, projektový manažer WePrate, alebo WePrate, teda, ale aj WePrate, keďže je to Viedeň a Bratislava. Je to taká jazyková zvláštnosť, asi zavoláme do jazykovedného ústavu Ľudovíta Štúra, ako správne číta tento názor. Zhodneme sa, že dnes sa tam bude WePrate, a je to WePrate Slovensko, ktoré zastupuje Peter Šelce. Dobrý deň. Country manažer ABB Slovakia, čo je vlastne dodávateľ tej nabíjačky, ktorú dnes uvidíte priamo v praxi. Marcel van der Hoek je takisto prítomný. Dobrý deň. A najprv poviem, že modrý Nissan, ten ste už asi zaregistrovali, ale tak neprišiel sám. Také auto možno už sa vyvíja, ale dnes ho teda aj očoferoval zástupca spoločnosti Nissan, pán Vladimír Hanus, ktorý aj predvedie a budete si ho môcť aj vyskúšať. Takisto vítajte. Dnes teda slávnostne otvárame prvú rýchlo nabíjaciu stanicu, je to v rámci projektu WePrate, ten význam je samozrejme dôležitý aj pre Slovensko je pre rakúskú stranu o tom, ako to vlastne celé funguje, aké dôsledky to bude mať aj na nás, ktorí sme vodiči, aj na vodičov v budúcnosti, tak o tom nám teraz rozprávajú ľudia, ktorí sú veľmi kompetentní a ktorí poznajú projekt takmer od A do Z. A ja teda pozývam k nám Andreja Devečku, člena predstavenstva zase, ktorý takisto patrí k tým prezentátorom, ktorý ešte treba doplniť. Vítajte, pán Devečka, a ktorého doplním. Wolfgang Pell, riaditeľ pre vývoj spoločnosti Verbund. Pán Devečka, nech sa páči, prezrate, aké tajomstvo sa skrýva pod plachtou. Tak tajomstvo, ktoré sa skrýva pod plachtou, sme už vlastne otvárali pred niekoľkými mesiacmi na druhej strane Dunaja, teda tiež sme na druhej strane Dunaja, a otvárala sa takáto stanica vo Viedni. Je to vlastne v rámci projektu, ktorého sa zúčastňujú všetky tieto spoločnosti a je to projekt, ktorý spája dve mesta, ktoré sú si historicky veľmi blízke a je to taký ďalší most medzi, teda z jednej strany Dunaja na druhú stranu Dunaja, v tomto prípade ale medzi Bratislavou a Viedňou. Ja si myslím, že je to cesta, ktorú by sme sa mali uberať, pretože aj my ako energetici spôsobujeme silné environmentálne záťaže a teda je to jedna z cest, ako tieto environmentálne záťaže znížiť predovšetkým v oblasti miest, obcí, kde tieto elektromobily je možné v súčasnosti najlepšie využiť. Ja si myslím, že je to cesta, ktorá je teda veľmi zložitá, pretože rozvoj elektromobility môže byť len vtedy, keď bude dostatočne nabíjacích stanic a nabíjacia stanica ako taká nie je celkom v tomto okamihu nejaký veľký biznis, preto si myslím, že také spoločnosti ako si myslím, tak to môžete tým mali podporiť, pretože predsa len dosah elektromobilu nie je ešte príliš veľký a bez nabíjacích stanic to vlastne ani nebude možné nejakým spôsobom tú elektromobilitu rozvíjať. Má to trošku nevýhodu oproti klasickým, že v minulosti, keď ešte neexistovali benzínové pumpy, tak auto sa obložilo kanistrami a išlo. Bohužiaľ elektrická energia sa nedá nabrať do kanistra, takže také dobré riešenie, ktoré je naozaj
sieť nabíjacích stanic. Vy ste samozrejme členom predstavenstva a zástupcom spoločnosti, ktorá to tu všetko uvádza do pohybu západoslovenskej energetiky. Pán Ivečka, je toto automobil budúcnosti a budeme tichšie jazdiť, ekologicky čisto jazdiť a chodci si budú musieť dávať veľký pozor na to, že čím za petami nestojí, ale nejde nejaký auto. Ja sa priznám, že keď som minule prechádzal pred autom, tak som ani neregistroval, že nejaké je, takže aspoň zo sentimentu, že či sa nebudú predávať CD-čka, kde budú vrzgať tie auta a kde budú vlákať tie motory. Nebolo by to v podstate z histórie úplne nič nového, lebo ak si dobre pamätám, tak prvý párny automobil, ktorý začal jazdiť, tak zo zákona museli behať pred ním so zvoncom a zvoniť, aby proste otcov nezradil. No uvidíme. Každopádne také CD-čko by bolo určite veľmi zaujímavé, ale dnes to nebude ani o hudbe, ani o zvukoch, dnes to bude o elektrickej energii, ktorá poháňa, ktorá motivuje a ktorá nám aj umožní prechádzať z jedného miesta na druhé. Ďakujem veľmi pekne, my samozrejme predstavíme podrobnejšie neskôr, aj ako to všetko funguje, dokonca budú aj praktické ukážky. Teraz teda poprosím pána Wolfganga Pela, riaditeľa vývoja spoločnosti Fairmont, aby takisto predstavil za ich stranu projekt Vibrate a možno aj jeho význam a dosah. Ja, vielen Dank. Ich freue mich als Vertreter von Verbund und damit als Lead-Partner im Projekt Vibrate hier die österreichischen Partner in Bratislava vertreten zu dürfen. Dobrý deň. Teším sa možnosti, že môžem ako zástupca Fairbundu a teda lead partnera v projekte Vibrate predstaviť rakúskych účastníkov tu v Bratislave. Wie Kollege Devečka schon gesagt hat, nicht nur die Donau verbindet uns nun, sondern auch die Autobahn Elektromobil. Ako už povedal pán Devečka, nespája nás len Dunaj, ale spája nás aj diaľnica, ktorá umožňuje elektromobilitu. Damit wird Wien, Niederösterreich und Bratislava eine saubere, energieeffiziente Region. Týmto sa Viedne, Dolné Rakúsko a Bratislava menia na čistý a energeticky efektívny región. In der gerade wir Energieversorger die Zukunft der Energieversorgung darstellen können, wir kümmern uns darum, dass Energieeffizienz, Klimaschutz und Versorgungssicherheit auch in der mobilen Zukunft sichergestellt sind. A práve my, ako dodávateľia energie, môžeme prispieť k tomu, že budú dodávky energie efektívne, že budeme plniť klimatické ciele a zabezpečíme aj precízne dodávky. Und wie Kollege Devečka auch schon gesagt hat, mit der Verbindung der Schnellladestation in Wien und dieser hier in Bratislava ist für den Komfort für alle elektromobilen Autofahrer gesorgt. A ako už povedal pán Devečka, týmto spojením Viedne a Bratislavy prostredníctvom rýchlo nabíjacích staníc postaráme o komfort a komfortnú prevádzku elektromobilov. Erlauben Sie mir noch, Sie auf zwei Veranstaltungen in Wien hinzuweisen, wo Elektromobilität ausgestellt wird. Dovolte mi poukázať ešte na dve podujatia vo Viedni, v rámci ktorých bude predstavená elektromobilita. Die Vienna Design Week vom 28. September bis 7. Oktober. Jedná sa o Vienna Design Week od 28. septembra do 7. oktobra. Und der ITS World Congress vom 22. bis 26. Oktober. A ITS World Congress od 22. do 26. oktobra. Und ich freue mich ja schon sehr, Sie hier begrüßen zu, in Wien wieder begrüßen zu dürfen und möchte mich ganz herzlich bedanken bei den Gastgebern, bei den Partnern und bei dem Team und weiterhin gutes Gelingen. Teším sa na to, že vás budem môcť privítať vo Viedni a chcel by som mimoriadne srdečne poďakovať našim hostiteľom, partnerom a celému týmu. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne pánovi Wolfgangovi Pelovi, riaditeľovi pre vývoj spoločnosti Fairmont. A sme v Bratislave, aj keď na opačnej strane Dunaja, ale tak patrí to stále ešte do nášho hlavného mesta, rovnako ako patrí k nášmu hlavnému mestu jeho šarmantná viceprimátorka, ktorú teraz pozývam, k nášmu a vrčinickému stolu pani Petra Nadeva Džerengová. Okrem toho teda, že plní aj túto administratívnu funkciu viceprimátorky, tak určite mnohí viete, že aj spisovateľkou. Je to prozaické jazdy elektromobilom, pani Džerengová?
Dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Trošku ste ma zaskočili toho otázku, ale ako spisovateľka by som sa mohla vynájsť. Ja si myslím, že to nie je prozaické. V dnešných dňoch je to skôr také poetické a básnické. A napríklad, že sa aj vďaka tomu obnovilo to spojenie medzi Bratislavou a Viedňou. Dnes sa teda môžeme do Viedne dostať rôznymi spôsobmi, ale voľakedy fungovala medzi našimi mestami električka. A teraz to budú elektromobily. A máme prvú lastovičku, pretože kolegovia z Viedne mi rozprávali, že predtým tu museli prespať a dnes teda nemusia. Neviem, či to je výhoda, či nevýhoda, ale môžu sa vrátiť ten istý deň. Je to výborné. Čo sa týka samotného mesta, tak elektromobily tam má pre mesto, pre veľké mesto, akým je Bratislava, určite veľký význam. Ako ho vy vidíte z toho úhla pohľadu človeka, ktorý zastupuje Bratislavčanov a ktorý vidí ich problémy, ale aj tie pozitívne veci z tej opačnej strany? No, ja musím priznať, že som veľmi rada, že môžem byť pri tejto príležitosti, pretože pán primátor nemohol prísť, ja vás aj v jeho mene srdečne zdravím a aj vďaka nemu, aj vďaka prešlému vedeniu mesta práve dostávajú podporu takéto projekty, ktoré za posledných 20 rokov boli určitým spôsobom zaznávané, či už mestská hromadná doprava, jej rozvoj, a ktorý tiež patrí medzi alternatívne spôsoby dopravy, vrátanie bicyklovania a bicyklistov. My sme dnes ráno napríklad odbicyklovali z Rače na hlavné námestie, aby sme ukázali, že je to spôsob dopravy, ktorý je rýchlejší ako autom. A toto je podľa mňa jeden veľký krok pre budúcnosť. Ja osobne si myslím, že elektromobily minimálne v mestách by mali patriť k tomu, čo sa bude rozvíjať medzi prvými spôsobmi alternatívnej dopravy, pretože spôsobujú, sú takmer bezlučné, alebo bezlučné minimálne emisie a znečisťovanie ovzdušia. Takže ja dávam jednu veľkú jednotku s hviezdičkou aj organizátorom Západoslovenskú energetiku, že sa do niečoho takého pustili, pretože určite je to nákladné, ale vždy všetko začína takto, ale verím, že o pár rokov sa tu stretieme a možno budeme otvárať už stúp nabíjaciu stanicu. A všetci prídeme na elektromobiloch, aj to je tá možnosť. Alternatíva, ešte jedna vec, je to aj o imidži mesta zjavne, pretože tie autá, aj tie nabíjačky sú imidžovou záležitosťou, je to moderné, je to určitý nástup do budúcnosti, takže aj v tomto sa Bratislava stáva pevnou súčasťou nielen teda väčších miest, ale aj efektívnych a kvalitných, čo sa týka vzťahu k obyvateľom a akých potrebám. Presne tak, a ja som preto veľmi rada, že aj hlavné mesto sa zapojilo do tohto projektu Vibrate a že máme možnosť testovať elektromobil. Vlastne naša organizácia, ktorá sídli tu v Petržalke, je veľmi spokojná s týmto automobilom. Môžem ich skúsenosti tlmočiť, že skutočne sme radi, že to môžeme využívať a aspoň takýmto spôsobom prispieť k tomu, že podporujeme tento projekt. Áno, námestník starostu Petržalky, pán Miško, má užívaný elektromobil. Mestská časť aj u nás teda funguje takýmto spôsobom. Ospravedlňujeme ho, samozrejme nie je dnes prítomný, ale odkazuje teda, že máme pozitívne skúsenosti. Ďakujem veľmi pekne, to bola námestnička primátora hlavného mesta Bratislavy, pani Petra Nadeva-Džerengová. Ďakujem veľmi pekne.